Pre manželov pripravujeme víkendy v Račkovej doline. Celý víkend je programovaný alebo vymyslený tak, aby ten pár mal spolu čas. Aby mohol vstupovať do takej hĺbky, do akej dokážu vstúpiť. Na víkendoch sa manželia dozvedia o tom, čo vlastne je podstata manželstva, o tom, čo sa deje v nás, v našom tele, v našej hlave, keď naše základné potreby nie sú naplňané. Manželské páry sa na víkendoch naučia konkrétne zručnosti, ale najprv si vypočujú ako dobrý učník teóriu, potom to vidia na nás prednášajúcich, ako to aplikujeme v našich vzťahoch. My im prinesieme aktuálne scénky nášho života a potom si tie isté zručnosti oni na svojich situáciách vyskúšajú na izbe a túto zručnosť si berú so sebou domov. Na manželských víkendoch stretnete iné páry, ktoré túžia svoj vzťah prehlbiť, alebo ho chcú reštartovať, alebo sa ocitli na križovatke a môžete si navzájom s nimi zdieľať skúsenosti, ktoré máte. Manželské páry vo voľnom čase môžu ísť na prechádzku po okolí, môžu ísť do blízkych hotelov, do wellnessu, do sauny, alebo niektorí, ktorí sú turistickejšie, zdatnejší, tak môžu ísť aj na turičku. My sme sa dostali ako manželia do bodu, keď sme si nevedeli pomôcť. A bolo to smutné pre nás, ale keď sme sa dopočuli, že je takýto víkend, tak sme neváhali, šli sme a naozaj v prostredí tohto víkendu sme našli ďalší krok. Podobne ako vaše auto potrebuje pravidelnú technickú prehliadku, aj vaše manželstvo si zaslúži takú dotáciu, možno časovú, ale aj inšpiratívnu, aby ste sa mali vo svojom vzťahu ešte lepšie. Ak potrebujete novú šťavu pre vaše manželstvo, ak túžite potom, aby váš vzťah bol taký chrumkavý, tak príďte na naše víkendy.